Ja, viete, náš Garfield milovaný som urobil takého malého Garfielda. Je toto rič, ne. No, náš milovaný Garfield, ahoj, ahoj. No, fuj, si už sral. Som ho zmenšil na kľúčenku, to je on. No, som ho vylepšil. Tak zatiaľ Garfield, malý. To je malý Garfield. Chcem ho ešte zväčšiť. Ale zatiaľ takéhoto malinkého baby Garfielda nájdete na www.mierosa.sk. Pokiaľ sa ten obchod vzniká, ma stretnete, tak vám dám zadarmo. Ne. Za 50 centu. Jeden. Obyvate niekde ďalej, ak ma poznáte, zavolajte mi a vám ho dám. Musíte mať zľavový kupón Miro20. No určite, čo vám chcem povedať, že sa nový hit UFO. No šírenie sa môžete stretnúť na tom na Bezva Feste 2024. Presne. Budete mi tam ja a moja crew. Tobias, David, Markus, a čakaj ja, ne. No, a chceme nás vyhodiť. A vy to napíšte do komentárov, koho chcete vyhodiť. Všetky sú na mojich videách. No, je to veľká smutočná správa, ale nie, to je no. Dúfam, že aj vám. Čiže už ja vás želám, nenadávajte mi do komentárov. Hlavne, čo ma sledujú. Niektorí mi nadávajú. Čo ma dať ním odbery, no to určite. Ja nikomu dávať odberu nebudu. Nech oni mi nedajú a ja im potom dám like alebo odber. Potom oni mi dajú, to budem mať 1000, potom ja im dám. No dobre, čiže Garfield malinký, tak to vyzerá. Tu má také ústa, môžete tam dať vodu a takto surf. Takto dáte vodu. Tuto. Tak toto pridrží. Tak toto. Tak toto, tuto dáte vodu, tak toto pridržíte, potom to takto otočíte. Easy. To je taká kľúčenka, na kľúče samozrejme. A máme no, čiže dajte mi like, odber, dajte mi 50 lajkov, to mi zatiaľ bude stačiť. A dajte odbery, tak čau.